V tomto videu si ukážeme jednotlivé prvky Nikko Home Control Traditional Wiring. Čo znamená tradičná kabeláž? Ktoré prvky môžete použiť v tradičnej kabeláži, to znamená nahradiť pôvodné klasické ovládače za smart, ktoré sa dajú pripojiť na aplikáciu, vytvárať centrálne funkcie a podobne. Čiže to je smart jednoduchý spínač, dvojitý smart smievač, ovládač motorov, existuje tam displejový prvok Digital Black, smart spínateľná zásuvka dizajnová, smart zásuvka plug-in, čiže len ktorá sa vloží do klasickej zásuvky, wireless baterkový detektor pohybu a samozrejme mozog celej inštalácie bezdrátový smart hub. Tento smart hub má katalógové číslo 552-00I01. Pripája sa do vašej Wi-Fi siete pomocou WAN portu, teda pomocou káblu. Čo všetko sa tam deje? Cez to sa deje adresovanie, programovanie, synchronizácia času, sťahovanie najnovších verzií, ovládanie pomocou tabletu, telefónu, Wi-Fi, vzdialená diagnostika a nahrávanie inštalácie. Montáž vodorovne alebo zvislo na stenu, maximálna výška 2 metre. Tu sú parametre sieti, s ktorými komunikuje. Je to Nikko EasyWave, Nikko EasyWave Sharp, Zigbee a samozrejme ešte aj cez Wi-Fi, respektíve cez pripojený dátový kábel. Rozoberieme si, alebo teda pozrieme sa na jednoduchý smart spínač, dvojitý smart spínač. Existujú dva typy. Pôvodný bol EasyWave, ktorý fungoval na 869,05 MHz. Tento už sa nepredáva, je možné ho stretnúť ešte v niektorých inštalácií. Náhrada za ňo je Zigbee. Vyzerajú identicky, samozrejme fungujú na iných sieťach. Toto je jednoduchý ovládač, spínač, ktorý má svorky NL, L1, E1. Je to pekne zobrazené, potrebuje 0 fázu. Na L1 sa pripojí svetlo a na svorku E1 sa môže pripojiť externé tlačidlo. Toto tlačidlo môže ovládať to isté svetlo, ako je pripojené k tomu spínaču, alebo môže povládať úplne iný prvok v danej inštalácii. Dvojitý má dva svetelné okruhy, nahrádza povedzme vypínač číslo 5 alebo 5B a môže sa pripojiť až dva tie externé tlačidlové body. Dve funkcie sa na ňom dajú naprogramovať aj pomocou týchto externých tlačidel. To bude vysvetlené v inom videu. Ďalším je smart ovládač motora, taktiež predchádzajúci typ EasyWave, momentálne Zigbee. Tento už ale nemá možnosť pripojiť externé tlačidlo na tej danej svorke, čiže nemá tú funkciu a nie je možné pripojiť paralelne motory. Treba si to prejsť s dodávateľom motorov, či a ako je možné pripojiť dva motory na svorky jedného toho ovládača. Ďalej existuje tzv. smart stmievač Zigbee, tu má katalógové číslo, ktorý je zapojený, kde sa nepoužíva nula. Vždy, aby fungoval, musí mať pripojenú záťaž. Čiže bez záťaže sa nedá ani programovať. Potom je možné pripojiť do systému aj tieto smart spínateľné zásuvky Zigbee, vhodné pre klasické montážne krabice, nízka spotreba, je tam napísaná prevádzková teplota, nadprúdové ochrany, sú tam ledky, ktoré signalizujú nejaký stav, napríklad biely, zapnutý, bez farby je vypnutý. Potom napríklad červená znamená nejaký problém, modrý znamená, že sa pripája alebo že chce, aby bol adresovaný, získať adresu. Je možné túto zásuvku natrvalo zapnúť, môže sa zapínať podľa času, môže sa zapínať podľa rôznych parametrov. Dá sa to
nadstaviť v softveri Nikko Home Control. Existuje ďalšia Smart zástrčka plugin, ktorá má podobné funkcie ako tá predchádzajúca. Ešte som zabudol k tej predchádzajúcej. Má v sebe aj meranie, čiže dokáže merať spotrebu pripojeného spotrebiča na túto zásuvku. Takisto aj táto zásuvka dokáže merať to zariadenie. Existuje v inštalácii aj tzv. Wireless Zigbee Motion Detector, ktorý má baterku. Sú tu napísané montážne výška, oblasť snímania je 5 metrov, z výšky 2,5 metra, detection 110 stupňov, kompatibilita systému Talks with Honey, tzv. Zigbee. Oneskorenie sa nekonfiguruje na ňom, ale v softveri. Čiže je nutné ho programovať, nebude fungovať bez programovania. Do Zigbee inštalácie Traditional Wiring je možné pripojiť aj tieto bezdrôtové spínače napájané batériou 1, 2 alebo 4-násobné. Sú to ovládače Zigbee. Je tam napísaná baterka, taktiež životnosť viac ako 5 rokov. Pripojí sa s krutkami alebo sa nalepia na stenu. Tu sú ešte ďalšie veci, ktoré je možné pripojiť do inštalácie tradičnej kabeláže. Je to možné aj Digital Black, ktorý je možné pripojiť aj do klasickej alebo do zbernicovej časti, dotykový displej a vonkajšia videojednotka. Sú tu uvedené aj jednotlivé limity, ktoré môžu byť aj prekročené. Sú to len doporučené limity. Ide o to, že vyšší počet nebol testovaný firmou Nikko. Ak by ste mali viac otázok, prosím zašlite nám na e-mail podpora@nikko.eu alebo nám zavolajte na číslo 02638 25155. Ďakujeme za vašu pozornosť.